Kráľové opice. Kedysi dávno v ďalekom Egypte si kráľ dal doniesť do paláca opice a pomocou najlepších krotiteľov ich naučil chodiť i tancovať ako ľudia. Vyobliekal ich do drahých šiat a ich umením ohuroval hostí prichádzajúcich z ďalekých krajín. Keď mnohí návštevníci videli tancujúce zvieratá, nestačili sa čudovať a chválili kráľovú krajinu, v ktorej žijú také čarovné tvory. Prepáč mi, ó veľký kráľ, ozval sa predsa len jeden vyslanec. Márne sú pozlátené šaty. Opica vždy len opicou ostane. Ako to povedal, z vrecka vytiahol zahŕsť orechov a vysypal ich na dlášku. Opice v okamihu zanechali tanec, zabudli na všetko, čo sa naučili a navzájom sa strkajúc s vreskotom skočili za orechmi. Veru, veru, pekné oblečenie zmení iba vonkajšok, nie vnútro.